Ahojte, pred niekoľkými mesiacmi ku mne Boh prehovoril veľmi silné posolstvo do môjho srdca. O 5 ráno ma Boh zobudil a začal ku mne hovoriť, povedal mi, zapisuj si tieto veci, pretože je to dôležité. A nazval to odkaz pre jeho deti. A verím, že to není odkaz len pre mňa, odkaz pre jeho deti na Slovensku, odkaz pre jeho deti na celom tomto svete, ale aj pre stratených synov a dcery, ktorí ešte neboli nájdení. Božie slovo hovorí v Jánovi, že Boh tak miloval svet, že dal svojho syna, aby nik nezahynul, ale mal večný život. A mnohokrát sa vysvetľuje toto slovo tak, že Boh dal svojho syna, aby sme nemuseli ísť do pekla, ale mohli sme ísť do neba. Ale Ježiš hovorí v Jánovi 17. kapitole, že večný život je poznať Boha. A to dáva tomuto písmu úplne iný význam. A verím, že toto je jedna z vecí, ktoré nás Boh chce skrze toto posolstvo vyzvať, aby sme ho poznali, pretože raz, keď prídeme do neba, verím, že to, čo si Boh bude ceniť a to, čo bude našim ovocím v nebi, bude to, že sme poznali živého Boha. Nie len mali nejakú známosť vo svojej mysli, že Boh je nejaký, nejako sme sa dopočuli o ňom od niekoho iného, ale že sme sa rozprávali s Bohom, že ja som hovoril k Bohu a Boh hovoril ku mne. A chcel by som vám teraz povedať to, čo mi hovoril Boh o 5 ráno. Boh mi povedal, nikdy som ťa nestvoril preto, aby si sa ma bál. Stvoril som ťa preto, aby si mohol mať so mnou živý vzťah, aby si ma mohol poznať. Potom som porozumel, že je to veľká výsada, že som sa mohol narodiť a že môžem existovať, pretože mi to ukázalo Božiu neskutočnú lásku voči človeku, a to totiž takú, že Boh tým, že stvoril človeka, a teraz by som chcel povedať jednu vec, že musel som tam použiť jedno slovo, ktoré nie je správne, ale nedá sa v našom jazyku použiť iné slovo, a to slovo je, že Boh tým, že stvoril človeka, riskoval, to je to slovo riskoval tým totiž aj to, že človek sa bude môcť rozhodnúť ináč ako pre vzťah s ním. My sme nevznikli len tak, ale vznikli sme stvorení z lásky. Boh okrem Ducha Svätého a svojho syna nemal s kým zdieľať lásku, a tak sa rozhodol zdieľať ju tým, že stvorí človeka a dá mu slobodnú voľu. Neviem, či to už vidíte aj vy, či tomu chápete, o čom hovorím. To, že Boh stvoril človeka so slobodnou voľou rozhodnúť sa, bol obrovský prejav lásky. To vás oslobodzuje od toho, že si myslíte o sebe veci ako Boh sa pomýlil, keď som sa narodil, alebo môj život je iba náhoda. Myslím si, že túto otázku v ťažkých situáciách si položil každý človek vo svojom živote. Nie som iba náhoda, je to naozaj skutočné a Boh ti chce odkázať, že nie si náhoda. To je diablovo klamstvo, ktorým krádne poznanie vašej identity a to toho, kým ste sa stali v Kristovi. Ale pravda je taká, že Boh túžil, aby ste sa narodili, pretože chcel zdieľať s vami vzťah, a keby ste sa nenarodili, nemohli by ste prežiť nikdy jeho lásku, jeho prítomnosť, jeho milosť, jeho dobrotu, jeho požehnanie a dobrodružstvo s ním. Čiže nie si náhoda a je to sila, keď si uvedomíte, že Boh vás tak miluje, že vám dal slobodnú vôľu rozhodnúť sa ináč, ako žiť v jeho láske, že sa môžete rozhodnúť žiť bez neho, aj keď to prinesie následky, a že dokonca ho môžete nenávidieť. To bolo pre mňa strašne silné, že Boh mi dal takú slobodnú vôľu, že sa môžem rozhodnúť ináč, ako ho milovať a žiť v jeho láske. Neviem, či rozumiete, o čom hovorím. Ukazuje to na nesmiernu Božiu lásku. Niekto napríklad povie, že Boh tak miloval človeka, že riskoval, teraz zase používam to slovo riskoval a teraz ho trochu vyvrátim. Niekto hovorí, že Boh tak miloval človeka, že riskoval aj to, že človek zhreší, ale to nie je pravda, pretože keby riskoval, konal by z nedôvery, zo strachu, a to nie je Božia prirodzenosť. To bolo veľmi silné, keď mi to Boh povedal. Boh ťa stvoril z viery, v duchu viery, o ktorom hovorí Pavol, a jedna z vecí, ktorú Boh veľmi silno hovoril do môjho srdca, že Boh verí v teba. Keby ste boli stvorení ako risk, mohli by ste byť skutočne nepodarená náhoda a pri prvom vašom zlyhaní by sa Boh sklamal.
ale Boh sa nemôže sklamať v tebe, lebo On ťa tak miloval, že dal svojho syna a jeho krv ťa urobila 100% čistým, ak si sa znovu zrodil. Máš jeho spravodlivosť a svetosť, Božia prirodzenosť nie je sklamať sa. Ján hovorí, že Boh je láska, to je jeho prirodzenosť. Boh je ten prvý, ktorý veril, o tom hovorím, keď som povedal, že Boh v teba verí, tak to znamená, že Boh je ten prvý, ktorý veril v to, že keď vás stvorí, že sa rozhodnete správne, že budete žiť s ním. Čiže to znamená, že to, že vás Boh stvoril vo viere, že Boh o vašom živote rozmýšľa čo najlepšie, že Boh vás vidí inými očami, ako vidíte vy sami seba. A keď vstúpite do vzťahu s ním, tak zrazu sa vám otvoria oči a vy v slove a vo vzťahu s ním môžete zrazu vidieť to, ako vás vidí on, a môžete začať vidieť sami seba tak, ako vás vidí Boh. A to je úžasné, že viete, že nie ste náhoda a že nie ste omyl svojich rodičov. A toto bolo veľmi silné, keď to Boh hovoril do môjho srdca, pretože som si zrazu uvedomil, že tu nie som náhodou. Že keby som tu nebol, nikdy by som ho nemohol poznať, nikdy by som nemohol prežiť tie krásne veci, ktoré prežívam s ním. A chcem ťa povzbudiť, že hoď čo prežívaš vo svojom živote, či to sú tlaky alebo útoky zo strany rodičov, alebo z inej strany, možno ťa šikanujú, možno sa ti posmievajú, možno niekto hovorí, že tvoj vzhľad nie je pekný, ale ja ti chcem povedať, že Boh ťa vidí úplne nádherne. Boh ťa vidí skrze oči Ježiša Krista a On nikdy nerozmýšľa o tebe zle. Ak pádaš v nejakej veci, chcem ťa povzbudiť, Boh ťa vidí nie ako padáš, ale ako vyťazíš. A verím, že toto je silné posolstvo, že to hovorí aj k tebe, ale toto posolstvo nekončí. To, čo chcem hovoriť ďalej, je to, že ak si tieto veci uvedomíme a začneme žiť zo vzťahu s Bohom, ponoríme sa do lásky, necháme sa milovať s ním, náš kresťanský život potom prestane len byť o tom, nechať sa len milovať Bohom, ale začneme milovať iných. Čiže tým, že sme milovaní, to v nás vypôsobí to, že začneme milovať iných a to začne mať taký dôsledok, že je zmenená táto spoločnosť, sú zmenení tvoji spolužiaci, tvoja rodina, okolie okolo teba. A jedna z vecí, ktorá hovorí Božie slovo, je, že sme boli stvorení na Boží obraz. A verím tomu, že to neznamená len to, kým sme sa stali v Kristovi, v duchu, a že to znamená, kým máme byť pre tento svet. Chcem ťa povzbudiť, nechaj Ježiša žiť skrze seba, nechaj sa milovať Bohom, dovol mu, aby ťa jeho láska očistila, aby ťa jeho láska zmenila, aby sa ťa dotkla. A Boh bude môcť cez tvoj život zmeniť tento svet. Bude môcť zmeniť toto okolie, pretože toto je Božia túžba. Toto bola Božia túžba od počiatku a verím, že toto je Božia túžba aj pre tvoj život. Mnohí si možno hovoríte, ako som už povedal, som v zlyhaniach. Nedokážete vidieť seba samých v tom, čo Boh pre vás pripravil. Možno ti Boh hovoril, chcem, aby si kázal. Možno ti Boh hovoril, chcem, aby si začal podnikať. A ty sa topíš niekde v bahne a hovoríš si, toto nikdy nedokážem. Ale chcem ťa znova povzbudiť. Boh ti hovorí, ty to dokážeš. Pretože ja som vložil svoju silu do teba. Ja som vložil svoje pomazanie do teba. Ja som Boh, ktorý ťa miluje a moja láska ti dá silu ísť ďalej. Verím, že Duch Svätý teraz k tebe hovorí túto jednu vec. Otvor svoje srdce pre moju lásku a nechaj sa ňou premieňať. Otvor svoje srdce pre moju lásku a moja láska zmení teba a zmení životy iných. Verím, že to ku vám hovorilo a chcel by som sa nakoniec modliť za vás, aby vám Boh dal silu ísť ďalej, aby vám Boh v hĺbke srdca zjavil, o čom som hovoril, pretože verím, že potrebujete nielen to počuť odo mňa, ale potrebujete to prežiť v srdci, to, čo som vtedy o 5 ráno prežil ja. A chcem ešte povedať jednu vec, ak nie si znovu zrodený, možno ťa sklamala cirkev, možno ťa sklamali ľudia, možno si mal zlú predstavu o Bohu, ale chcem ťa v jednej veci povzbudiť. Daj šancu Bohu a spoznaj ho. Spoznaj ho nie cez oči
denominácie alebo nejakej cirkvi, cez oči, ako ti ho predstavili iní ľudia, ale choď cez svoje srdce a daj Bohu svoje srdce a povedz mu, chcem ťa poznať. Ak si Bože, daj sa mi poznať. Verím, že Boh sa ti dá spoznať. Budem sa modliť na záver a verím, že teraz mnohí príjmete oslobodenie, uzdravenie a nielen svojho tela, ale aj svojho srdca. Pane, ďakujem ti za týchto ľudí, ktorí pozerajú toto video a modlím sa, aby si uzdravil ich srdce, aby si im zjavil to, čo si zjavil vtedy o 5 ráno mne, že si milujúci Boh. Modlím sa, aby si im dal prežiť skrze toto slovo lásku, ako ich veľmi silno miluješ, Pane. Modlím sa, aby si uzdravil každého človeka teraz, ktorý pozerá toto video, a ja uvoľňujem moc Božu k uzdraveniu a prikazujem každým chorobám, bolestiam, symptómom, aby ste zmizli z každého tela v mene Ježiš a prikazujem telo buď úplne zdravé. Prikazujem všetkým tlakom a klamstvám, ktoré diabol vypôsobil v týchto ľuďoch, že nie sú dostatočne dobrí, že Boh ich nemiluje, že Boh sa stále na nich pozerá ako na hriešníkov. Ja prikazujem týmto klamstvám, aby ste odišli v mene Ježiša a zlamem skrze moc Ducha Svätého a prehlasujem úplnú slobodu každému človeku, ktorý sa pozerá na toto video. V mene Ježiš, amen.